Nedávno sme vás informovali o jedinečnom projekte, ktorým sú rožňavské ovečky. Tie nám môžu závidieť naozaj na celom Slovensku. Ovečky potrebujú samozrejme neustálu starostlivosť v teréne, ktorú im musí zabezpečiť zodpovedný pastier. Toho do svojej funkcie vymenovali predseda Košického samosprávneho kraja Rastislav Trnka spolu s naším pánom primátorom. Pasujem vás na 3-krát na pastiera, mestského pastiera oviec. Postaň. Rožňavčania vo verejnom hlasovaní mohli vybrať pre ovečky mená a tak sa aj stalo. Pri tejto príležitosti boli Bela, Betka, Zoro a Žovka slávnostne pokrstené. Menujem ťa na Belu. No. Menujem ťa na Betku. Menujem ťa na Žovku, tak ako rozhodli občania mesta Rožňava. Že barana máme Zora.